Presne po 11 rokoch prichádza Mitsubishi s treťou generáciou svojho miliónového crossoveru. Presne toľko sa predalo z predchádzajúcich dvoch generácií Outlanderov. No a tu je tretia, ktorú si ideme v okolí Frankfurtu vyskúšať. Na Outlanderoch mi bol sympatický výrazný rozdiel medzi jednotlivými generáciami, či už v čelných maskách alebo celkovo proporciách karosérie. Tú novú generáciu vždy vidieť a tak je to aj teraz. Toto je zatiaľ posledná alternácia nového ksichtu Mitsubishi a už na prvý pohľad vidieť, že aerodynamika jednoznačne diktovala, ako bude vyzerať predok a napokon aj celá karoséria. Pri pohľade na tretiu generáciu sa mi zdá, že každá párna má pekný dizajn. Neviem si zatiaľ na tieto nové tvary veľmi zvyknúť, ale páči sa mi prístup automobilky Mitsubishi k ďalšej novej generácii. Je úplne opačný, než donedávna presadzovali automobilky, pretože nový Outlander nie je väčší, ťažší, robustnejší. On je o 10 mm kratší, naftová verzia o 155 kg ľahšia. Je tu nižší výkon naftového motora znížený a pritom sa niektoré dynamické parametre zlepšili. A tento postup sa mi páči. A viete čo, pri tých menších vonkajších rozmeroch je ešte dlhší batožinový priestor, presne o 33,5 cm, čo nie je zanedbateľné. A po sklopení operadiel v druhom rade vznikne priestor dlhý až 170 cm, čo určite nie je zanedbateľné. Sedadlá v treťom rade sa sklápajú do jednej roviny s dnom kufra. Vzadu ešte ostal ďalší odkladací box, ktorý akoby zväčšuje tú kapacitu pri 7-miestnom obsadení. No sedadlá sú rozhodne väčšie ako na predchádzajúcom Outlanderi. Toto už pripomína taký kompaktný van, vyskúšal som si to a je tu naozaj zlepšenie oproti predchádzajúcej generácii. A to sa týka aj posúvu zadnej lavice o 25 cm. Predtým to bolo, ak sa nemýlim, okolo 8. A ešte je tu jedna zaujímavá inovácia, a to elektrické otváranie piatých dverí. Nie sú tu nejaké veľké tlmiče, ktoré by to celé zdvíhali, technicky náročné. Je to skrátka ťahlo, ktoré to z nejakého elektrického mechanizmu dvíha hore. Ale v podstate to funguje ako všetko ostatné. Outlander ako taký bol navrhnutý podľa tej japonskej filozofie. Urobiť to kvalitne, ale akoby priznať tú technickú podstatu auta. Neviem, ako to urobili, ale podarilo sa splniť sľub o väčšom priestore v druhom rade sedadiel. Ako som spomínal, tie sú takto posuvné a keď sú vzadu, tak tu je miesta na rozdávanie. Ani sa mi nechce veriť, že sedím v Outlanderi. Rozdiel oproti minulej generácii je až o dve triedy, by som povedal. Jednak kvalita materiálov, spracovanie, navrhnutie. Je to trochu americké, aj klavírový lak na plaste, to mi jednoducho nevonia, to by tu nemuselo byť. Ani s tlačidlom ovládania palubného počítača sa nič nezmenilo. Stále je skryté za volantom, ale interiér ako taký, ten kokpit, je jednoznačne lepší. Ovládanie klimatizácie by som možno preferoval otočnými ovládačmi a rovnako aj tento multimediálny systém, no, nemuselo by to byť takto riešené. Normálne cítim, kde nazbierali ten priestor, že je to skrátením prístrojovej dosky, že tu nie je zbytočný veľký priestor. To okno sa mi možno zdá ešte trošku strmšie. A ďalšia vec, je perfektný výhľad z miesta vodiča, či už do spätných zrkadiel, alebo aj takto šikmo dopredu na cestu. 2,2 litrový diesel prišiel o systém časovania MIVEC, pretože vraj nie je potrebný. Má tým pádom o niečo nižší výkon, 150 koní namiesto 177 koní u predchodcu, avšak ostal mu rovnaký krútiaci moment 380 Nm. Ten sa posunul do širšieho spektra otáčok a čo je podstatné, motor má ešte nižšiu spotrebu. Celkovo by sa nový Outlander mal vmestiť do priemerne 5 litrov. Došlo tiež k ďalším zásadným zmenám okrem odľahčenia konštrukcie. Diesel sa kombinuje so 6-stupňovou manuálnou prevodovkou, to je táto,
alebo so 6-stupňovým automatom, ktorý som si vyskúšal do poludnia. Ten nahradil dvojspojkovú prevodovku. Prečo? To sme sa pýtali aj my a odpoveď bola veľmi jednoznačná. V kategórii Outlandera nikto nechce dvojspojkovú prevodovku, nikto zo zákazníkov, vyše 90%, nechce radiť manuálne. Títo ľudia chcú stlačiť brzdu, zaradiť drive a iné neriešiť. No a preto to je oveľa jednoduchší 6-stupňový automat. Na ňom sa mi páčilo to, že na tých okreskách si tak pekne držal tú rýchlosť a využíval aj krútiaci moment. Mám za sebou prvé desiatky kilometrov s novým Outlanderom. A čo získala tretia generácia úspešného crossoveru? V prvom rade asistenčné systémy, ktoré sú v tejto kategórii módov, ale už aj nutnosťou. Väčší batožinový priestor, viac miesta v treťom rade zadných sedadiel, jednoznačne kvalitnejší interiér, tichšie a úspornejšie motory, tichšiu prevádzku na diaľnici a lepšiu aerodynamiku. A čo Outlander stratil? V prvom rade niekoľko desiatok kilogramov a to je pozitívne. Avšak prišiel o ten šmrnc alebo dynamiku druhej generácie a to mi je trochu ľúto.